žiaci aj rodičia. Volám sa Ľubka Bošová a som žiačkou 3. A triedy. Pripravila som si prezentáciu o jedlách z našej kuchyne. Bývame na Zaježovej a tam máme malé pole, záhradu a skleník. Na poli pestujeme veľa zeleniny a v záhrade ovocia. Našu úrodu spracúvame rôznymi spôsobmi a tak máme veľa vlastných jedál a potravín. Toto sú 2 zábery z nášho pola. Chováme aj nejaké zvieratá, ktoré sú často našimi pomocníkmi, ako naše koníky pri oraní poľa. Alebo máme z nich veľa produktov. Mlieko od kravy, vajíčka od sliepok a mäso od prasiatok. A čo pestujeme, je toho veľmi veľa. Zameriavame sa najmä na zeleninu. Máme veľmi veľa druhov. Mrkvu, kalerát, zele, repkvičku, cibulu a veľa iných. Máme starý ovocný sad, veľa orechov, veľa rybezlových kríkov, maliny, jahody a jednu krásnu marhuľu. Z byliniek máme napríklad ligurče, metu, šalviu a tak ďalej. V skleníku nám pestujeme napríklad aj mak a ten vám spomeniem aj neskôr. Z vypestovaných potravín aj zo živočíšnych produktov vyrábame aj iné výrobky. Pečieme, varíme, sterilizujeme, mrazíme a sušíme. A veľmi nás to baví. Teraz vám porozprávam aj fotorecept na makové a orechové rošteky. Potrebujete mak, orechy, múku celozrnú aj hladkú, vajíčka, kvások, maslo a trstinový cukor. My máme väčšinu surovín našej úroby. Všetky suroviny zamiešate a necháte ich zakryté utierkou v teple, aby cesto vykyslo. Keď bude cesto vykysnuté, rozdelíte ho na menšie bochničky. Potom ich postupne rozvalkáte a rozkrájete na 8 trojuholníčkov. Na každý trojuholníček dajte makovú alebo orechovú plnku a zatočíte ho smerom ku špicu. Poukladáte na plň a necháte upiecť. Pozor, nezabudnite ich pred pečením natrieť vajíčkom, aby boli pekné lesklé. A dobrota je hotová. A takto rýchlo tieto rošteky zmiznú zo stola u nás doma. Ešte vám rýchlo vysvetlím výrobu našej obľúbenej vegety. Postup je jednoduchý. Počúvajte. Všetku zeleninu očistíte, postrúhate, pridáte posekané zňate a zmiešate so soľou. Dôkladne vysušíte a jemné ešte raz pomeliete na jemnejšie. My používame tieto druhy zeleniny. Ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa vám u nás na návšteve v záhrade na poli